Čaute dámy a páni, pri novom videjku z hry Brawl Stars. V minulom dieli to bolo celkom zaujímavé, som si užíval tú hru a El Primo sa dosť osvedčil, ale dáme si tam niekoho iného. Traja na troch, výborne, Sonic CR 7 alebo kaž. Let's go! A to keď som prvý raz hral, vôbec som nevedel, čo tu treba robiť. Kámo, a pozri, ako majú taktiku, oni všetci traja na jedného. Traja na jedného, kámo, jaká hnusná taktika. Toto nie je možné. Toto máme prehraté. Match over. Ale ja som zostal naživé. Ja som zostal naživé. Čiže, kde som? Prečo to neukazujú mňa? Šmeldi. Ja som mal najviac killov. Chlapci, mali by ste sa snažiť. Nevadí, daj ešte jednu za kurva. Play the game, nový tým, hentí dvaja budú hrať na diaľku. Let's go get it, teda, tak poď, užijeme si to. Zas! No poď! Ty kokso! Vážne? No tak toto ne. Poď. Sme tu len dvaja, hen tento lívou. Tu si robíš prdel. No, poď, že by sme to vyhrali. Že by sme to vyhrali? Parádička! Hahaha, tak to za to hra. Juuu! Kámo! Paráda! Blue team, cooldown! No tak poď. Výhra je naša, jo! Pekné! A to som najlepší z nich, moc takedown, moc healing. Star player, chlapci, to sa nestáva každý deň, aby som bol star player. Juuu, ma táto hra baví, bože! Daj ešte jednu, vyhrám, prehrám, tak ma to baví stále. No poď. Poď, kámo, poď. Čo prehráme, čo to nebude taký istý tým, ako bol predtým. No, máme ďalšie trofeje, XPčka, fasa, za chvíľučku pozrieme, čo sa nám nové otvorí. Takže uvidíme. No poď. Mmm.
Kámo, jaká naložená muzička? To má jeden háčik, že YouTube na to dosť často dáva copyright. No tak, ale však. Au. Ahaha. Tak toto nemyslo, nevadí, nevadí. Tam oni zebrali gemy? No tak toto ne, toto nie. Kámo, au, to bolelo. Kámo, kde sú hentí dvaja, čo ma majú kryť? To je ako, čo je toto? Kámo, všetky gemy ste máte. Au! Kámo, ale toto je nerozhodný zápas, toto je nerozhodné. Rýchlo! Rýchlo! Au! Chlapci, zachránili ma, zachránili mi prdel. Poďme teraz i spolstíme. A tu má smajlíka, aby si videl, že ťa má fachy, kámo. Kámo, toto je aké napínavé, hej. No jasné, dojde môj všetky gemy. A pozri, dvaja na mňa. To je ako, čo je toto? Ale to bol dobrý zápas. To bol dobrý zápas, to sa mi ľúbilo. To sa mi normálne ľúbilo. Na šmejdi. Ale zase som star player. Zase som star player, to sa len tak nevidí. Dámy a páni. No, fasa, výborné. No, nevadí, nevadí. Ideme dál, ideme sa pozrieť, čo sme dostali. No, takže, a víte čo, ideme ešte jednu hru. To sa mi celkom líbilo, dobu adrenalín, jak hova do toto. No, poď. A čo mám nový tým? Čiže budeme si rozumieť, alebo si nebudeme rozumieť? To je strašne blbé toto. On ti na tom mobil. Preč? Hoho! Kámo to je, ako čo je? To nemyslíš vážne. No nevadí, nevadí, dámy páni, nekončíme ešte, nekončíme. Tak je ešte na to. Kámo, to čo robíš? No jasné, ja som bol moc zbrklý. Do prdeli. A kde sú hentí dvaja? Winning! Je to naše!
Jo! Match over! Kámo, po hlave hneď do súboja. Super! No to už môj ľudí nepomôže, komora. Zase som star player, asi som najlepší z nich. Čiže dámy a páni, fantastico! Ak sa ti videjko páčilo, šialené hre Brawl Stars, nezabudni sledovať a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!